Stimulačné injekcie skladujte v chladničke. 5 až 10 minút pred aplikáciou si injekcie vyberte z chladničky. Injekcie aplikujte do podkožia, oblasť pupka 5 cm na jednu alebo na druhú stranu. Pred aplikáciou injekcií si dôkladne umýte ruky. Na pevnú podložku si pripravte všetky potrebné pomôcky k aplikácii. Dezinfekcia, tampóny, injekcie, nádoba na odpad. Aplikácia injekcií nie je viazaná na to, či ste na lačno alebo po jedle. Meriofer. Jedno balenie obsahuje ampulku s práškom, ktorá má 75 jednotiek účinnej látky. Obsahuje striekačku s rozpustnou látkou a 2 ihly. Zelenú a šedú. Dáte dole klitku z prášku. Na striekačku si nasadíte zelenú ihlu a obsah striekačky vstreknete do prášku. Ten sa rozriedí. Nasajete späť do striekačky, odpojíte, dáte šedú ihlu, prebytočný vzduch zo striekačky vytlačíte, tak aby vám vyšla 1-2 kvapky, aplikujete do brucha, vydenzifikujete miesto vpichu, ihlu pichnete kolmu a na doraz, pomaličky vstreknete, narátate do 5, vyberiete, vyhodíte. Použité ihly a striekačky nehádžeme do komunálneho odpadu. Hodíme do vopred pripravenej nádoby, odovzdáme v lekárni alebo vo vašom centre.